13. novembra oslávil životné jubileum 70 rokov bývalý futbalista a futbalový tréner Dušan Radolský. Obdobie, kedy naháňal loptu po ihrisku a strieľal góly, má už za sebou, no pravidelne sleduje dianie v trnavskom či slovenskom futbale. Radolský hral za kluby Dukla Banská Bystrica a dres trnavského Spartaka obliekal v rokoch 1973-1975. V roku 1985 bol asistentom trénera domáceho Spartaka a neskôr aj šéf-tréner mládeže Spartaka. V roku 1998 viedol v Bratislave slovenskú reprezentáciu proti Poľsku. V tom čase bol aj trénerom slovenskej 21-tky a tak ho dočasne poverili aj vedením tímu. Z ligových klubov pôsobil v Slovane Bratislava a hlavne v Žiline. Práve Žilinu doviedol do skupinovej fázy pohára UEFA. Pod jeho vedením zdolali Aston Villa 2-1, no do vyraďovacej fázy sa nedostali. Vďaka tomu je prvý a jediný tréner, ktorý zo slovenským klubom vyhral v európskych súťažiach nad klubom z najvyššej anglickej súťaže, a to na jeho ihrisku. Celkovo mal proti anglickým tímom dobrú bilanciu. Po Žiline opäť pôsobil v Poľsku, kde jeho prácu ocenili v súťaži o najlepšieho zahraničného trénera. Radolský skončil raz na druhom a raz na treťom mieste. V roku 2004 získal titul najlepšieho trénera malopoľského vojvodstva a v roku 2005 poľský pohár. Na lavičku Spartaka opäť zasadol v rokoch 2010-2011. Doma ho preslávila práca v reprezentačnom výbere do 21 rokov, pričom na majstrovstvách Európy v roku 2000 s nimi získal 4. miesto. Dôležitá bola hlavne účasť na olympiáde. Slovenskí futbalisti sa na olympijských hrách v Sydney predstavili vôbec poprvý raz od roku 2000. Od roku 2018 je zástupcom trénerov vo výkonnom výbore Slovenského futbalového zväzu a je členom Čestnej rady Siene slávy slovenského futbalu. Vo voľnom čase sa venuje rodine a vnúčatám, pričom niektoré pokračujú v jeho futbalových šľapajach. My mu do ďalších dní prajeme veľa zdravia a síl.